MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie. Žovka, Ferko, poď. No, a už sa môžeš hrať. Šéf Franco. Poďte, kočky, to sú všetko gravidné samičky. Okrem dvoch, lebo tie už majú. A toto je Mišo, to je lama alpaka a je to vlastne otec tejto tu, mladej, a ešte jedna je tu. Sme vlastne skrížili lamu alpaku s lamou krotkou. A tunak je Pejo, toto je zase Lára, koník, toto je miniatúrny koník, Pejo sa volá. Pejo, tu máš ty zbojník. Tak musím tak urobiť, že zoberiem si do košíka troška chleba sušeného, idem hore na kopec, zavolám kone, oni síce vyndú všetky zvieratá, ale nechám im tam na zemi také omrvinky iba, lebo kone sú strašne pažravé. Oni by iba nič nerobili, iba žrali. No ale a lamám dávame aj vlastne objemné krmivo ako kukuricu, pšenicu, jačmeň, ale koňom to nemôžeme, tie koníky zostanú hore, zavolám lamy, oni zídu tu dolu, tu ich zavriem, dám im vlastne čo potrebujú a potom zase robím výmenu. Vraví sa, že kôň je výrobca hnoja mačkalného, lebo on vlastne iba žerie a nemá také trávenie ako u dobytka. Že on není prežúvavec. To je škótsky dobytok. Na Mojana! Na Mojana! Ich máme vlastne naučené, ak by náhodou sa stalo, že prejdú cez oplotok, každé ráno im dávame pečivo. No a keby náhodou, že utečú, tak nestačí, keď zavolám, alebo ak by boli ďalej sa stalo, tak som šiel na štvorkolke alebo na džipe a iba som si zobral do típľa pečiva a zavolal som ich a išli domov za mnou. MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie.